Dajme indíciu. Dobre, čiže indícia je, dávam kvalitnému obsahu ten najlepší obal. Tak. To si musíme chvíľku napísať. Počkajte 5 minút. Dávam kvalitnému obsahu. No a kým teda to dopátrajú k tomu povoleniu, nech sa páči. Obsahu. Ten najlepší. Najlepší. Ten dá ako 10 po anglicky, ja mám spokoj. Obal. Máme dva gongy, takže ďalšia, diváci už... Ďalšia veta, mne to nie je diktát. Aha, ste neskončili. Ja len, že diváci už vedia. Diváci už vedia. No, vidíš, toto. Taký mám nejakú výhodu. Takže diváci v štúdiu nevedia, vy štyria neviete. Obsahu. Ten najlepší obal. A my vás možno k tomu privedieme. Dobre, všetko pripravené. Jedno meno, kto odštartuje vaše kolo a ideme do toho. Poprosím Miška Hudáka. Výborne, Julius. No, tak takto. Kvalitný obsah, najlepší obal. To by mohla byť Zdenka Studenková. To by mohol byť Mároži a hocikto. Ty, Marian, hocikto. Povedal si ma ako proste posledného. Ako to mám brať teraz? Ja by som sa na tvojom mieste zamyslel nad týmto priateľstvom našim. Buď pokojný, Maroša nazval hocikto. Áno. Tak to máš horšie. Nie, nie, Vlada, no, som vôbec nemenoval. Velux. To znamená, že Julius pravdepodobne vyrába nejaké obaly. Pekné obaly. Ale nie len obaly. Z ale... akcie nám zostali iba vrátne obaly. Tak. No to sú fľaše tvoje. Môžu byť fľaše, môžu to byť plechovky, môže to... Kvalitný obsah znamená dobré víno, podľa mňa. Napríklad. To si myslím. Tak to, keď dobré víno, tak vyrába sudy. No tak čo, Julius, vyrábate sudy? Čože? Je vážne? Hej. Vážne? Hej. Tak sme tomu dali trošku. Až mám zimom riavky. Starček. Starček. Sme to tak zdynamizovali trošku.